Вау, домчик на страчій ножки. Домчик на страчій ножки. Оточ са ку мне входом, окном к лесу. Дай покой. Vlado, ideš prvýkrát na Lisec, aké sú zatiaľ dojmy? Je to dobré, dobré kopce sú tu a bláto, čiže keď máme dobovú obu, takže nám to smyka jak také, jak tenkrát, jak sa hovorí. No ale stále treba si vyskúšať aj s tými dobovými dopankami, jak to také ľuďom chodilo. Takže je to zase pre mňa nový zažitok ohľadne bláta a dobových dopanok. No Martin, takže jak sa ti dneska ide? No dneska je to celkom zaujímavé, lebo nám krásne vyšlo, aspoň teraz ráno počasie bola brutálna hmla, potom sa to rozostúpilo, takže boli aj pekné zábery, lodky. No je to makačka. Chceme vlastne vyjsť hore na Lisec a z Lisca chceme prejsť na Malý Lisec, keď sa nám to podarí, samozrejme. A čo hovoríš na podmienky, ktoré máme dnes? Čo sa týka dvojdňového dažďa a všetko je rozmočené a bahnité. Tak vzhľadom na to, že Lado Mitrik nám vlastne vyrába topánky, ktoré sú repliky dobových, tak v tej dobe sa veľmi guma na podrážky nepoužívala a používalo sa železo. To znamená, že je to aj cítiť, že ako náhle ideme niekde po nejakom šmykľavom povrchu, tak predsa len to železo viac zahryzne do nejakej skály alebo niečo iného. Ako nejaké môže. Dobre, ďakujeme a my môžeme pokračovať ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň. Áno, stretli sme sa na Lisci. Čo na nás hovoríte? Ste perfektní. Máte kabát ako môj deda. A úžasné čižmy. Snažíme sa, ďakujeme veľmi pekne. Áno, Vlado zúknul na tvári. Je to tam? OK. Thank you.
Martin, ako sa ti páči zdolávanie týchto kopcov, ktoré majú aj nad 1200 metrov? Je to zaujímavý pocit, ale chcem ísť domov. Tak, trímam si páči, že si aj došol.